Páračky na dedine sú raritou. Tradičná ľudová kultúra sa pomaly vytráca, ale ešte sa celkom nestratila. V Pavlovciach nad Úhom sa vrátili v čase a urobili tradičné dedinské páračky ako pred 100 rokmi. Pri páraní peria sa schádzali dievky z dediny. Perie si pripravovali na vankúše a periny do svadobnej výbavy. Niektorí to len teraz na dedinských páračkách prvýkrát skúsili. Iní si zas zaspomínali na svoju mladosť. Už teraz dávno neperieme, lebo už teraz není také príležitosť. Keď sme boli dzivky, tam mládežku nami chodila parovci. Jaký sme robili pribranie aj všetko, aj špívanie. Nie to jak teraz taký smutný život. Pierka peletiem, že by ženy mali s tým koláčky masiť. Chlapi zvažovali, či im do toho nepustia, tak ako kedysi kohúta. No tam mohli sme pustiť, či by ženy nekričali potom na mňa. Aj keď si už dievky na výdaj výbavu ručne nechystajú, Pavlovčania sa radi stretli. Pozáňať perie teraz už máme aj problém. Už väčšinou husikačice sa nechovajú tu v obci, ale ešte zo pár ľudí máme, čo perie mali. A veselo bolo aj v kuchyni, kde chystali tradičné jedlá pri páračkách. Piekli sme z 11 kg múky, piekli sme od 7 ráno. Od stredy sme ju poriadne vyumývali. Namočili sme ju do studenej vody, tak mokla na studenom mieste, aby napučnela. To voláme po východniarsky bevtuček. Není veľmi sladká, tak si trošku pricukria. Z peria, ktoré dnes ženy v Pavlovciach napárali, hneď ušili aj vankúše a výsledok môžete vidieť na tomto stole. Viktória Doričová, televízia Markíza.